No počúvajte ma moji. Tak ja vám takto povím. Každý poví, že vtáčiky, príroda, áno, všetko treba chrániť, aby to pekné všetko bolo, jak bola kedy. Všetko treba strážiť a tak a hen tak. Však ako v porádečku treba. Ale teraz ja vám niečo poviem o mojom autíčku. Moje autíčko som zaparkoval pod stromček, aby naňho nepálilo slníčko. A potom ráno, keď som došol, tak čo sa stalo? No, tak stalo sa taká vec, že osrali mi ho celé vtáky hovnama. A včul chodím s osratým autom, jak dilino, ale keby len to, ale ty hovná, som nemal čas, že by som ich dal dole, lebo musel som ísť do Rici, volade. A včul chodím celý čas s takým osralým autom a každý sa mi smeje, kúka na mňa, ne, že jaké osralé auto mám. Ale to by mi tak nevadilo, lebo som si tak myslel, že bude pršať, ne, ako však to zmije. Tí srance pôjdu dole. No, ale čo sa stalo? Počujete sa mi? Dáš drbe len taký fukot na kapotu a ani prd. Všetky hovná tam držá jak prilepené. Prilepené sú svine a aj keď sa nabočá s tým daždom, 3 dny už prší. No dobre, 2. Ale tí hovná, čul idem 120. Sa rútim, oči venku mám, čo už nevidím ani, lebo klapky šliaké lítajú tu. A ja když nevidím. Áno. A hovná čo? Hovná sú tam prilepené. Tak čul, ja nevím, čo mám robiť. Lebo jak to nepôjde s tým daždom dole, ja s týmito hovnami končím. Normálne, som sa rozhodol. A nájdem nejakú hadicu a budem to musieť vystrikať. Lenže to stojí penáze a čul, kto mi to nahradí. Áno? Minimálne 3 eurá to bude. To som mohol mať 2 kávy. Alebo dobre, 1. Zadrhľujem sa ešte. No. A včul to budem musieť všetko zručne umývať. Jak taký dilino. Lebo ani dáš 120 mi nepomôže. No nepomôže. Tak ešte uvidím, nechám to tak 1-2 dny odmočiť. A jak to nepôjde dole, tak investujem do toho ešte tí 3 eurá, nech umrem. Ale už ma to sere. Lebo som mohol mať možno aj cigaretle za to. Ne? A mohol som kúriť jak šalený. A teraz nebudem mať na cigaretle, lebo budem musieť umyť hovná. Takže pointa je taká, že čo s tým treba robiť, lebo veľa ľudí má osrané autá, to som videl. A neviem, či ich to sere, ale mňa to sere. A ďakujem.